Čaute ľudia, ja som Grape a som tu na s Danom Čaute. a hráme Vampire Z. Hej. A vlastne to je hra, v ktorej ide o to, že my sme vlastne tí vlastne survivorovia a Teda randomne vlastne. Zombie naháňačka no vlastne. hej, proste sa musíme skryť pred vampírmi a môžeme si kupovať všelijaké veci. Oni nás proste nemôžu zabiť. Začína sa. Okay. Ja som survivor. Poď, hej, tam kam si išiel, hej, poď furt takto, kam si išiel. A Ne, poď do prvého domu naľavo. Ja práve, že nesiem do prvého domu, tam to máš najnebezpečnejšie. Keď poď, ja idem úplne. Ja idem tiež tam úplne dozadu. A Ale prečo tam, nemôžem keď bežať? do takého domu, tak tam je len jeden človek. Počakaj, jak je také to. OK, ale to sú strašne veľké sklá. Aha, ja chcem ísť na toho domu, jak sme minulýkrát hrali, Hej, ale viem, sme ho tam stále nevideli. Ja som sa... Ty kokos, ja som ne... Toto je fail, toto je fail. Mám Iron Sword. Fail. Mám Iron Sword. Hej, on mňa skoro zabil. Som mŕtvy. To je blbé. Neviem, blbeček, ja ťa idem zabiť. Ne. No a teraz môžete vidieť, že mňa zabil vampír. A som teraz ja vampír teda. A za vampíra to si tiež môžete kupovať nejaké veci, napríklad. Ja mám druhý riadok srdiečok, double heal, double damage napríklad. To vidíte. So, si dead? Ne, si dead. Ne. I wonder where you are. Som na teba pripravený s Ironovým swordom a pouštnom. Ložo, mňa zabili, ja som dostal Iron Sword. No ja mám už... Niekto tu je na streche. On je taký mŕtvy. To je nejaký... ja som zabil vampíra. On je na streche, on niečo píše, ale to zabíja normálne. Ne. Jo, zabil som. OK, nevadí. Tak teraz som vlastne vampír a tu mám ja vampírsky shop a môžem si kúpiť Nestrange, ale Vampiric Leap, takže budem skákať, a dokým nezomrem to mám. Čiže teraz môžem skákať a mám ešte druhú radu srdiečok. Skákanie máš celkom náhodou. Hej, náhodou podľa mňa to je super, ale ja som si nekúpil tú druhú radu srdiečok, lebo som to posral. Ja neviem, na žiadneho survivora, ale v tomto domu. Aha. A však ich teraz je tu strašne veľa. Ja si kúpim teraz ten super strength a je dead prosím. Come here! Son. No. Prečo ste tu zombici zavrení a že tí nič nerobia? Akože to plnáš, áno, sú to špeciálne zombici, ale jednoduché. No, oni ich zabíjajú ako. Wow. Ale za survivora nemôžeš prehodnúť. Dobre, takže ja som asi niekoho teraz našiel. Teba jak zabili? On tam kempí niekde. Čo? Teba jak zabili? Mňa? Takže do takého domu, kde som bol, tak tam išiel nejaký človek. Akože teda vampír. A ja som ho zabil a potom sa asi nasral a došiel tam zase. Zabil ma. Mňa zabil ešte skôršie. No to ukazuje, že tu je niekde. Aha, on je kokos. Čo? Je úplne pri lade. Toto si ty? Aha, tu je ten najgore. Počkaj, skoč. Skáčem. OK, tak ja som ten pred tebou šal. No. Ešte sú už traja. Raz, dva, tri, štyri. Štyria, ne? A ne traja, vážne. Raz, dva, tri, štyri, vážne. Keď dáš tab, tak tam sú. Aha, to sú asi VIPčka. Nevadí, ale tam na právu máš. Tuto je jeden. Jeden. Iba dvaja. To sa idem pozrieť. Prečo môžem? OK. Vyhrali sme. Dostali sme až 5 coinov. Ale prečo? Ja som dostal 24, prečo? To vážne? Ja som dostal 5 coinov. Ja som dostal 0. OK, dobre, tak ja to teraz... Vidíme sa u ďalšom kole. Yep. Dobre, čiže ďalšie kolo sa chvíľočku začína a... A ja som byť vampír. Tak sa prihlás, lomeno vampíra.
Ale vždy si, keď to urobím, tak som nejsom. Lebo za vampíra dostaneš úplne veľa peniazí. Som mal na 13 kg, to som sa nejakých 50. Mhm. OK. Ja si vždycky kupujem za Survivora. Z lobby, vieš. A keby to bolo, že lomeno Survivor. A za Survivora to máš strašne ťažké. To hej. A poďme do ja idem vždycky do takého... Né, ja som začiatočný vampír. Čo? Coming to kill you. Ne. Ale prečo ja vždycky, keď to napíšem, tak ja nie som vampír. Ale ja nemôžem bežať. A ja som ani nič nenapísal a vidím niekoho. No my Čo sme je tu asi zlačia? 20 v jednom dome, takže ty nás neznáš. Ja si kupujem Kde Iron nabíjaš? Sword. Iron Sword. Ty vole, tu je veľa ľudí. Knockback, to je návod. Buď Sharpner. A ty výhody. Ne, oni ma dali vážne s Wooden Swordmi. No však my sme tu asi 20. No ale ja som išiel na dvoch, ty vole. Ty si lama. No keď si nakopeš ten W. Aha, vážne. Takže kto je tu amatér? Dobre, mám to. Si kupujeme pro jedlo. Asi 5 budov. Šetrím. Si najprv šetríme si na armor. Okay. Alebo na O, asi. čaves. No. Nie si. Ale ty to nevede sa... Áno, ja som peskoval toto zadu, tam aj není sklo. A za vampíra môžete ničiť sklo. Čo je celkom dobrá výhoda. Ale ak sa tu nejak... Ty kokos, ako mieram pomaly. Fuck. Ne, to je vampír. Čože, ja som zabil len jedného. To snad ne. Ty si jaká lama. O, mám 4 wooden swordy. A to tam dám. Dobre. Žiješ? Hej, žijem. Ale ja mám 71 tu je jeden hladu, vampír. ty vole, WTF. OK, Tu je jeden vampír. ja si kúpim asi Zombie. Strange, teda. Ne. Ja som pri tom dome, kde bol Hunter minule. Ja zrhám. Ja som vonku. Ja neviem, kde Vidím ťa asi. Ne, ja mám Ale Gčko to na nie si chrbte. ty. To je nejaký... Ja mám Gčko na chrbte. Ne. Mám tu nejaký dom. Vampiric Aura. Ne. Prosím, ne. Dobre, je mŕtvy. Ne. A teraz ešte idem Nevermind. zabiť niekoho, kto má modrý nick. Ne. A dal shift práve. Ja si šetrím 50, aby som mal fire aspect. Na stone swordy aspoň. Fuck. Ale sa keby nemá. Ne. Čau. Si mŕtvý. Ne. Ale ja som 104 blood. Ale už iba jeden survivor. Mám ho. A nedáš ho, stane sa? Je po ňom. Není. Je? Není. Prečo mi tento práve tunak musí blokovať akurát toto? No nevadí. Je po ňom. Jeden coin, really? 10 coinov, really. No však, Ja ty som máš zabil toto... len dvoch. Dobre, No lama. tak uvidíme sa pri ďalšom kole. Takže sme pri ďalšom kole, teraz sme... OK. Povedz ma tento zvozky, to... Čo? Počkaj, čo to má nakreslené? To je RR, alebo sa mi to zdá? Kto má RR? Poď sem, kde ja skáčem, ten. Ne, shit. Tento troll. RR? Ne, A ja mám G. RR, hej. Ja mám G. Grr. Ako grape, že? Ne, ako... Lebo som aj fanosek. Ježiš. OK. No. Si vampír? Jo, som vampír. Jo, Teraz ste ja mŕtvi. nesom. Teraz si taký mŕtvy, aj nejakú problém za teba. Mňa asi nenájdeš. A ak ma nájdeš, tak si mŕtvy. Jo, ja som v takom dome, kde je tak 1000 miliónov ľudí. Tak tam nejdem, ale ja idem tam. I wonder where you are. Ako sa tu bežia, ale asi na ten flaming game. Aha. I knew little buddy. Ty kokos, to jakže majú už železné armory? Však, lebo si kupujú z lobby a ja si môžem teraz povedať kúpiť 200 coinov. Ale tak to niečo stojí, kamo. No, 200 coinov. Pozriem sa, počkaj. Ne, 800 coinov za 1000 goldov od hentiaľ. Ne, počkaj, 800 One coinov kill. za
Za 1000 goldov, OK. Ale môžem si kúpiť 100 goldov. Druhý kill. Ja si asi kúpim 100 goldov. A tak ne, lebo počujem teraz, ako sa niekto zabíja. OK, cool. Tretí kill. Aha, ty si v tomto dome, videl som ťa, videl som. Ne. Ale ne, ja som mal 3 killy, ja už mám 3 killy, ale idú po mne, ty kokos. Dobre. To... Dobre, ja teraz Počul si práve rozbíjanie skla? Ne. Sakra. Ne, ja som ťa videl, kamer. A to je ten modrý neonový kryt. Nevidel, ja ne som tu. Ale ja môžem ako 5 blokov od nich, ale oni si ma nevšimnú, vieš, lebo oni majú blindness. Že nevidíš môj nick? Oh fuck. Jo, 4. kill. Kto koho? To si ty? Ja zabili práve. Nie, nejaký Galaxy Cube. Aha, ty si zabil. Ja mám 4 killy, kamaráde. Čiže ja budem mať asi nejakých 50 coinov, 300 coinov budem mať na regát. Ja môžem rozbiť sklo. Nerob to. To stav. Ja som si kúpil ináč z lobbycoiny. A teraz mám toto Iron. A teraz ťa ideme zabiť. Nejdeš? Idem. Ne. Come here. Ináč keď si povedal, že či počujem rozbíjanie skla, tak som ho počul. Aha, tu je jeden v jednom dome. A dosť. Fakt ľudia, neodchádzajte, prosím ne. Prosím ne. Ne, neodchádzajte. Jo. Že neodchádzate. Prosím ne. Jo, koľko mám kilov? 6 kilov mám už. Oh shit. On mal ohnivý Iron Sword, mal brnko, Horns. 84 buildu. Come here. I wonder where you are, grape. Fuck. Ja mám full iron ináč, len keby si chcel vedieť. Ale bojím sa ako hovado. A však toto není také amnézia napríklad, ne? No však to ne, ale ja sa bojím o svoj armor. Chápeš, ne? Ja sa nebojím akože bojím ako... No v tomto dome by bolo dobré, ale to je jedno skôr. Tunak je pred nami asi 3000 vampírov. To snad ne. Zombie pomyslíš? Nikto nevedia s tým rozbíjanie skla. A ja ťa vidím kamarát, počkaj, ja ťa nevidíš, nezabiješ. Fuck. Tu máš. To snad ne. Ne, poď sem. Ne, ty hajzol. To snad ne. Zabili. Ja zabudem s tým budem swordom. Ne, zombík, vážne, ne. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne, ja som si kúpil. Až to zombík dokonca. Fuck. To sa ti nebude vysmievať. Ale ja som prežil takže z 1,5 srdiečka, potom tam došiel zombík a zabil ma. Ja idem killov, kamaráde. Fuck. To snad ne. Ja som ti ubral, čo? No. Ty si ma úplne zabíjal a potom henten tam, čo tam bol, tak ťa zabil. Super strong som mal a že... A vieš, že ten druhý, ten za tebou... Ja viem, ten s tým wooden swordom. A mám to tvoje veci, no. Som ťa dokončil. Ja som tam, kde som zomrel. A ne som. Ešte že? Ešte nie. A toto je dobrý dom. Určite, toto nikto není. Zle ukazuje, alebo to je asi. WTF, dobre. Viem, kde ide. Kde sú nejakí? Tu je iba 4. A už mám 7 kilov. Ako ne kilov, akože toľko vážim, ale... Čo to máš? Niekto kempuje. Tu ti úplne niekto zakempuje, to. Ja viem, však idem tam akurát. Ale úplne, že nie v dome, ale tak úplne. Ja viem, však ja som tunak. What to? To si Kde ty? to ukazuje? To si ty? Skáčem. Ja skáčem. Čau. Ale... Si WTF, kúpim ten jak sa super tam dostal? Ale ja by som chcel skôr ten fly, vieš. A on sa tam nemohol dostať? Ja tiež neviem. Ideme prejsť mapky? No, idem ja. Počkej, tu je. Máš ho? Idem tam. Tu je, dole, poď sem. Idem som tu. Tu je kamarát. Poď sem, tu je. Oh fuck.
Je môj! Jo, Bič. 8 kg mám. Ty vole. Ešte dvaja sú. Ja som zabil 8 z 24. Myslíte na sebe, bude 2 vampíry alebo 4 vampíry. Ukazuje to v tomto domčeku. Hej, vidím, som v tom. Ne, tam nesom. To si ty? Skoč. Áno, si to. Ja som v dome. Á, tak no. Ja som vyšiel z domu. Cez okno. Aha, teraz to úplne niekde na streche. Celý čas to ukazuje tak dohora. A viem, kde je. Ja neviem. Aha, to je, on je v tom church? Hej. No, Ale je to O, na tak 10 on je miliónov zombikov, čiže on je tam na Ja si streche také- niekde. on je taký mŕtvý kamarád. On je tam hore na streche, či čo? Ty kokos, Ale jak sa tam zombie dostal, WTF? apokalypsa. Či? No, on je na streche, more. No však to, hovorím. Ale neviem, jak sa tam Cheater. Počkaj, ale že tam sa ani vampíry nedostanú, jediný s tým fly. Ne, tam sa dostaneš aj bez toho. Neviem ako. Som na okne. O, Ne, ne, ja som tam skoro bol do prčic. ja som tam skoro bol. What the? To nedá dostať. Snadno. No nevadí, ja už som skoro tam. Počkaj, tu je rebrík. Tak tu je rebrík. Ja už som na streche, ale ja som sa tam dostal inak. A je tu nak veľa ľudí. A vidím ho. On má celý Iron Brnko. A Thorns. Áno, kámo, on tu je. A ja ho vidím ako zombika, neviem prečo. Aha, viem prečo. Prečo? Kvôli tomu debuffu. Fajn. Tak ja si idem kúpiť super strand. Fuck. Super strand. Vždycky. Come here. Čo? Aha. A kde je ten Je. rebrík WTF? Tu úplne na boku niekde. Ne, nechcem zomrieť. Ne. Kde je rebrík? Nikde. Aha, tu. Aha, tu. A už je normálne. Jo, dám. Ja úplne to nedávam. Kde je Štyria- rebrík? Aha, tu je rebrík. Okay. Som mŕtvy. Shit. Ja mám 109 bodov. Ty vole, však to je celkom ťažké sa tam dostať aj tým rebríkom. On už je len jeden. Ja som dával úplne bednič. Fuck. Víš, nikto si neskoro nekúpe ten Downhouse. A to ten vampír, ako ten vampír, ten zlad, to dali dosť dobre. Našiel som ho. Však on je tam hore. Kokos, tam sa nedá jesť normálne bez... Aha, tu sú jeho veci. Ja vždycky klikám obidva kurzormi a neviem sa sústrediť potom. Jo. On si nekúp... Jo, dali sme ho. Koľko máš coinov? 9. 40. Takže toto bude pre dnešný diel všetko a uvidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.